Vladimír Lengvarský skončil na čele ministerstva zdravotníctva. Dôvodom majú byť meškajúce projekty z plánu obnovy. Ide najmä o výstavbu novej nemocnice Rásochy. Prezidentka očakáva nápravu a znovu pohrozila úradníckou vládou. Snaha strany Smer o otvorenie ďalšej mimoriadnej schôdze nebola úspešná. Na presadenie letného termínu volieb zostáva už len pár dní. Peter Pellegrini pripustil, že sa opozícia bude musieť zmieriť s voľbami 30. septembra. Dokáže oslabený kabinet Eduarda Hegera previesť Slovensko turbulentným obdobím až do jesenného termínu volieb? Opýtame sa vicepremiérky Veroniky Remišovej a lídra parlamentnej opozície Roberta Fica. Na jednotke a spravodajskej 24 RTVS sledujete o 5 minút 12. Dobrý deň. Sú tam niektoré oblasti, v ktorých rezort pod vedením pána ministra zlyháva. Vnímam tam zásadné zlyhanie pri pláne obnovy. A myslím si ale, že toto rozhodnutie už malo prísť dávno. Nebudem ďalej pracovať pod tlakom v takomto prostredí, ktoré je v súčasnosti škodlivé, plné politickej korupcie a politickej neskúsenosti. Budeme sa pokúšať do posledného okamihu, ktorý je možný z pohľadu termínu, o zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady a o to, aby voľby boli do 30. júna. Pokiaľ si strana Smer myslí, že tu bude každý týždeň zvolávať schôdze k tomu istému, len aby si mohli točiť videá na Facebook, tak my sa určite takéhoto cirkusu zúčastňovať nebudeme. Termín predčasných volieb je stanovený na 30. septembra. Slovensko už potrebuje pokoj. Politici by mali zastávať názor svojich vlastných voličov a naši voliči hovoria, že súhlasia so septembrom. Pokiaľ SAS alebo niektorí poslanci z Olano nezmenia svoj názor, tak jednoducho treba prijať definitívne fakt, že predčasné parlamentné voľby budú 30. septembra. Slovensko mešká s dôležitými projektami z plánu obnovy. Krízový manažment, ktorý povoláva poverený premiér do rezortu zdravotníctva, by mal zachrániť najmä výstavbu nemocnice Rásochy. Príde Slovensko o stovky miliónov z plánu obnovy. Kto za to poniesie politickú zodpovednosť? A nebola to nevyužitá príležitosť hlavy štátu na vymenovanie úradníckej vlády, či na dôraznejší apel, či dokonca ultimátum na skorší termín volieb? Aj na to sa budeme pýtať vicepremiérky a poverenej ministerky regionálneho rozvoja šéfky strany Za ľudí, pani Veronike Remišovej. Prajem krásny deň. A poslanca a predsedu strany Smer SD, pána Roberta Fica. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Pani ministerka, Vladimír Lengvarský pri svojom odvolaní hovorí o škodlivom prostredí, o politickej korupcii a neskúsenosti. Sú toto dôvody, prečo meškajú dôležité projekty z plánu obnovy? No, pravda je taká, že pána Lengvarského v prvom rade požiadal premiér Heger, aby odišiel. Za mňa pán Lengvarský mal odísť už dávno, pretože naozaj tam boli niektoré manažerské zlyhania. Ale čo sa týka spôsobu, akým pán Lengvarský odišiel, tak odišiel doslova, že na hôl váta. Predtým, ako odišiel, popodpisoval ešte nejaké zmluvy, ktoré mu ležali na stole a to sa naozaj nerobí. Aj tá politická kultúra pri odchode bola strašná. To ma mrzí, že to hovorím. A keď sme ešte pri tej politickej kultúre a pri predčasných voľbách, o ktorých sa hovorilo, tak už teraz vidíme, ako to asi bude vyzerať. A videli sme to aj pri udalostiach minulého týždňa, keď Robert Fico, keď sa mu niečo nepáči, tak neváha vyvolať takú nenávisť, že to až vedie k vyhráškám, mučením alebo znásilnením vašej redaktorky pani Ančkárovej, ktorej sa chcem dôrazne zastať. A tu by som ešte chcela povedať to, že smerom aj k ženám, že za pár dní tu máme MDŽ, Robert Fico bude obiehať Slovensko, rozdávať karafiaty, chichotať sa na hlupých vtipoch, ale tá úcta ženám začína niekde inde, začína vo verejnom priestore. Čiže za to, akým spôsobom sa správa k ženám, či už je to pani prezidentka na dennej báze, alebo moderátorky, sudkyne, alebo vyšetrovateľky, teraz by sa mal ospravedlniť. Myslím si, že to je chlapské. Ja rešpektujem, že ste zastali moderátorky RTVS a odsúdili nenávistné útoky na jej osobu, ale o politickej kultúre a možno aj samozrejme o tomto celom probléme sa budeme zohovárať v tejto relácii trochu neskôr. Samozrejme, pán Fico, chcete na to reagovať, konkrétne na tie slova pani ministerky, tak nech sa páči. Viete, najhoršia kombinácia je vtedy, keď ste odvolaní z funkcie. Keď vám nikto nedôveruje, nikto vás nechce, ešte ste premotivovaní. Takže ja chápem pani Remišovu, že dnes sa stretli všetky tieto tri charakteristiky u nej a pravdepodobne bude rýpať celú reláciu. Ale poďme v podstate veci. Ministerstvo zdravotníctva, odchod ministra v demisii pána Lengvarského je súčasť podstatne širšieho problému, pretože
Ten náš pokus za každú cenu vyvolať predčasné voľby skôr 30. júna nie je o tom, že si to my želáme, lebo to nám viac vyhovuje. Je predsa úplne zrejme, že 30. septembra bude krajina ešte v podstatne horšom stave ako 30. júna, takže opozícii to môže vyhovovať. Ten 30. júna je dôležitý z niečoho iného. Je dôležitý preto, lebo nebude pokračovať celý rad mimoriadne negatívnych trendov. Ja sa spýtam, čo sa zmení, pán redaktor, na ministerstve zdravotníctva, ak ho riadi predseda vlády pán Heger. Pán Heger je už odvolaný premiér, odvolaný minister financií, je odvolaný minister zdravotníctva, má viacej funkcií ako japonská kalkulačka. Jednoducho to nie je možné. Potom si zoberete také trendy, ako je zdražovanie, na ktoré neustále upozorňujeme. Pokles reálnych miest. Vidíme tu problémy v samotnom zdravotníctve, že tí ľudia čakajú na elementárne zdravotné výkony. A potom prichádza tá základná otázka. Akú máme garanciu, že táto vláda v demisii, rozpadnutá, komplet rozhádaná, môže do septembra ťahať tento štát lepšie a ešte dokáže krajinu stabilizovať? To jednoducho nie je možné. Čiže ten 30. jún je podstatne dôležitý pre túto krajinu, nie z hľadiska opozície, ale kvôli tomu, aby v septembri tá krajina nebola ešte v totálne horšom stave, ako sme teraz. A ja budem o niektorých tých parametroch hovoriť samozrejme aj ďalej. Takže pre nás to odvolanie ministra, odvolanie, nikto nevie, ako to bolo. Pán Lengvarský hovorí, že on sám požiadal o to, aby odstúpil z funkcie. A potom pán Heger hovorí niečo iné, ale my vidíme obrovský problém s touto krajinou a ja budem veľmi rád, ak sa dnes najmä o týchto negatívnych trendoch budeme baviť. A čo s tým? Ako sa k tomu postaviť? Áno, pani Remižová, už sme o dvoch ministrov, alebo táto vláda prišla o dvoch ministrov. Kto vlastne teda poniesie zodpovednosť aj za ten rezort zdravotníctva a možno aj za tú udalosť, ak by teda Slovensko prišlo o stovky miliónov eur? Príde Slovensko o stovky miliónov eur a nepostavíme nemocnicu Rasochy? Slovensko nepríde o žiadne stovky miliónov eur. Ale hrozí to? Práve preto na čele ministerstva zdravotníctva bola výmena. Ale vidíte, že milníky sa riadne plnia. Všetky platby dostávame na čas. Dokonca, pokiaľ ide o plán obnovy, tak máme implementáciu alebo čerpanie peniazy z plánu obnovy ako jedna z top krajín. A teraz, keď to premostím na eurofondy, lebo keď hovoríme o čerpaní peňazí, tak to si môžete veľmi ľahko porovnať, ako to bolo za tejto vlády a ako to bolo za predchádzajúcej vlády. Za predchádzajúcej vlády myslím, že to bola druhá Ficová vláda v roku 2013, tak Slovensko prišlo o 1 miliardu eur z dôvodu nevyčerpania. V roku 2017-18 pánovi Pellegrinimu, ktorý bol vtedy premiér Smeru, tak skrachoval celý operačný program na vedu a výskum. Musel sa zlúčiť s operačným programom na betonovanie ciest kvôli škandálom. A vtedy sme prišli o 150 miliónov eur. Ale aj vám hrozí, že do konca roka teda musíte vyčerpať zhruba 5,8 miliardy eur. Richard Rašín na to upozorňoval, že denne by sme mali minúť 17,5 milióna, že sú vyčerpané eurofondy z toho predchádzajúceho obdobia len na 65% zhruba. Teda tam nehrozí? No, že o tie peniaze prídeme? Opäť vám poviem porovnanie. To znamená, že my za 3 roky sme vyčerpali 6 miliard eur a vláda Smeru aj s pánom Pellegrinim a s pánom Raši vyčerpala za 7 rokov 4,9 miliardy eur. My sme neprišli ani o jedno jediné euro, ani o jedno, ani kvôli pandémii, ani napriek pandémii, minister, ani o jedno jediné euro. Aby sme sa dostali k tej podstatnej otázke. Len za 2 roky za 150 miliónov eur. Čiže poverená vláda už nemá dvoch ministrov, zastupuje ich premiér Heger. Chcem sa opýtať, kto poniesie teda zodpovednosť za tieto rezorty politickú? Zodpovednosť za chod vlády má premiér Heger. Minister zdravotníctva bol a nominácia Oľano, takže predpokladám, že to bude hnutie Oľano alebo premiér. A ešte dovolte mi povedať k predčasným voľbám. Ja rozumiem, že to politické divadlo alebo ten politický cirkus vyhovuje strane Smer, ale keď dám hlasy Richardovi Sulíkovi na pád vlády, na odvolanie pádu vlády, tak ak nie som totálny politický nímant, tak si s ním dohodnem aj termín predčasných volieb. Však to nemôže byť tak, že podporí pád Sulíkov
pád vlády a nedohodne si termín predčasných volieb. A potom sa tu robí 2 týždne alebo 2 mesiace sa robí politické divadlo, že chce Robert Fico predčasný termín volieb, chce inokedy, ako bol dohodnutý. Pán Fico, vám sa nepodarilo otvoriť keď už teda mimoriadnu schôdzu. Ako chcete dosiahnuť ten predčasný termín, teda pre vás je priateľný teraz ten 30. jún alebo začiatok júla, keď aj vaši poslanci s tým spôsobom... Neskáčte ako blchy. Tak poďme teda k tej podstatnej téme. Ako chcete dosiahnuť ten termín, keď vaši poslanci... Poďme k tej podstatnej téme, ak dovolíte, dobre? Niektorí chýbajú v parlamente na mimoriadnej schôdzi, alebo nehlasujú, teda preto sa na to pýtam. Pán redaktor, prosím, neklamte v priamom prenose už aj vy. Ja neklamám v priamom prenose podľa hlasovania v parlamente. Hovorím, že niektorí vaši poslanci chýbali na hlasovanie. Naposledy bola prezentácia poslancov Národnej rady. A pri tejto prezentácii, kedy sa zisťuje uznášania schopnosť Národnej rady, z 27 poslancov Smeru bol 26 prítomných a jeden bol v zahraničí. Čiže 100% na účasť vynikov jedného ospravedlňa, takže nevymýšľajte si a neklamte priamo prenose. Chýbali aj 4, neklamám, pán to Fico. Nie je to dá sa to overiť redaktor, na stránke Národnej rady Slovenskej republiky. Pán redaktor, ja ešte raz vás prosím. Z 27 poslancov bol jeden ospravedlnený v zahraničí. Všetci ostatní hlasovali za uznášania schopnosť Národnej rady, ale... Dobre, veď vidím, že ako táto relácia dnes bude prebiehať 2-1, ako obyčajne. K tej podstate veci ešte raz. Samozrejme, že každá líška si svoj chvost chváli a ja predpokladám, že pani Remišová bude dnes vystupovať ako najlepšia ministerka všetkých čias, hoci vo slovenskej verejnosti, a to ale nikto nepovie, to musíme my hovoriť, je jednotkou neschopnosti. Viete, ak sú takí dokonalí v tej vláde, tak sa pýtam, prečo padli? Prečo vláda bola odvolaná? Prečo ich nikto nechce? Prečo má rekordnú 90% nedôveru? A je pravda, čo ste naznačili, pán redaktor, že pokiaľ ide o európske fondy, tak je tu viac ako 5 miliard eur, ktoré treba vyčerpať v roku 2023. A my už teraz pripravujeme pre prípad zostavy novej vlády. Neviem, či Smer bude vo vláde, alebo nebude, ale my sa musíme na to pripravovať. Krízový manažment na to, ako peniaze využiť, pretože to sú veľmi cenné peniaze, ktoré prepadnú kvôli neschopnosti tejto vlády, ale pani Remišová si bude rozprávať svoje dookola a bude sa tváriť, že je najdokonalejšia na svete. Viete, ja sa vrátim k tým voľbám a k tomu termínu. O čom tu vlastne hovoríme? Ten termín 30. september vznikol úplne umelo. On mal byť 30. júna. To bola oficiálna požiadavka prezidentky do 30. júna voľby. Potom z dôvodov, ktoré nikdy nevysvetlila, súhlasila s 30. septembrom a začalo sa šíriť, že sú dva hlavné dôvody. Prvý dôvod je, aby nás ešte stihli pozatvárať, na tom pracujú veľmi intenzívne. A druhý dôvod je, aby Slovensko naďalej zostalo prietokovým ohrievačom pri zasielaní zbraní na Ukrajinu. A potom zrazu, keď sa dostala pani prezidentka pod tlak verejnosti, znovu otočila a povedala, že by bol lepší ten termín júnový ako ten septembrový. Pán redaktor, rátajte so mnou. Smer hovorí jún, Pellegrini hovorí jún, Kotlebovci hovoria jún, Uhrikovci hovoria jún. Idem ďalej. Smerodina hovorí jún. Pokiaľ ide Olano a SaS hovoria, že pokiaľ by bola úradnícka vláda, tak jún. A pani prezidentka hovorí jún. Tak potom, kde sa nachádzame? Prečo my Smer... Potom máte 90 hlasov, pán Fico. To nestojí na prezidentke, to stojí na poslancov. Ale ja teraz opakujem, že všetky politické strany dnes hovoria, že jún je najlepší termín. A iba dve strany, Olano a SaS, hovoria, že potrebujú k tomu splnenie podmienky, a to je úradnícka vláda. Samotná prezidentka hovorí o júni. Našou povinnosťou je predkladať tieto termíny a budeme ich predkladať, aby ešte máme asi týždeň, posledný týždeň. Ak sa tento posledný týždeň nevyužije, potom naozaj tie voľby budú až v septembri. Ale ak tie voľby budú v septembri, v poriadku, možno nás stihnú ešte pozatvárať a naďalej sa budú posielať na Ukrajinu zbrane. Ale kto bude niesť, pán redaktor, spýtam sa teraz veľmi vážne, zodpovednosť za to, že ak dnes je to zdražovanie potravín 30% a vláda samozrejme nič proti tomu nerobí, lebo sa zaoberá všetkým možným sebou, len nie týmito témami. Zdražovanie a čo urobíme? Svete, počkajte, to nie je pravda. Nemôžem, smidíte, zase klamete. Neklamám. No, tak ja vám to teraz presne poviem, prečo klamete. Dotýka sa inflácia vo Slovensku? Tak vám teraz poviem presne čísla. Dobre, dovolíte jedno číslo. Inflácia na Slovensku je, pokiaľ ide o všeobecnú infláciu, zdražovanie 15,5%. Koľko je inflácia v eurozóne? 8%. Neklamte, na Slovensku je dvakrát vyššie zdražovanie ako v eurozóne. Koľko je v Maďarsku, pán Fico? Hovorím o eurozóne. Počúvate ma?
čo ich spájate Maďarsko s eurozónou. Hovorím o eurozóne. Maďari predsa nemajú euro. Počúvajte ešte raz tie čísla. 15,5% je na Slovensku zdražovanie, v eurozóne je to 8%, skoro dvakrát viac na Slovensku. A pokiaľ ide o potraviny, tak je to skoro 30%. A my sa pýtame, prečo tú krajinu máme nechať takto ísť až do toho 30. septembra a nechať, aby to bolo možno 40% zdražovanie. Ten jún nie je dôležitý z pohľadu opozície, ten jún je dôležitý z pohľadu ľudí, čo bude s platmi, čo bude so životnou úrovňou, čo bude s potravinami. Preto my hovoríme o júnovom termíne. Dobre, a prosím, buďte korektní a buďte korektní pri číslach. Hovorím, že inflácia sa dotýka všetkých európskych krajín. Áno, ale dvakrát je vyššia v eurozóne, nižšia v eurozóne ako na Slovensku. My sme druhý najhorší v eurozóne, myslím, že po Litve. Pani Remišová, nech sa páči, môžete samozrejme reagovať, ale nie je oslabená pozícia vlády práve dôvodom na to, teda aby bol skorší termín volieb, lebo keď si urobíme nejaký test Robertom Ficom, ak by bol pri vláde momentálne vo vláde Robert Fico a boli by predčasné voľby až o 7 mesiacov, nebolo by to tak, že keby ste boli v opozícii, že by ste stali na barikádach a že by ste zakladali vatry, tak ako to hovorí predseda Smeru? Ja chcem zareagovať aj na všetky body, ktoré Robert Fico povedal, lebo nemôže tu v relácii klamať priamom prenose, ale poviem vám aj predčasné voľby. Predčasné voľby? Predčasné voľby, mne je úplne jedno, či budú v júni alebo či budú v septembri. Nemali by byť asi v júli alebo v auguste, lebo vtedy sú ľudia na dovolenkách. A teraz predčasné voľby, ešte raz. Ak ja dám hlasy na povalenie vlády, to čo som za opozičného politika, keď sa neviem dohodnúť ani na termíne volieb a potom tu robím cirkus pred národom. Jasné, mali ste dať hlasy Sulíkovi len za podmienky, že budú predčasné voľby vtedy, keď ich chcete. A nie tu teraz vyprávať, ako veľmi chcete predčasné voľby. Čiže nech sa páči. A dokonca neviete si ani zoradiť svojich poslancov, keď zvolávate mimoriadnu schôdzu. No ďakujem pekne za takú opozíciu. A teraz k tým vyjadreniam, ktoré hovoril Robert Fico. Jednotka neschopnosti. No keď má Smer nazve jednotkou neschopnosti, tak to pre mňa veľká pochvala. Viete prečo? Lebo ja verím, že vy v Smere si musíte trieskať hlavu o stenu, pretože my nekradneme. Keď hovoríte, že budete mať v eurofondoch krízový manažment, tak to ľuďom musia vstávať vlasy dúbkom, pretože si spomínajú na to, kde šli tie eurofondy. Však eurofondy šli dotácie na betónové plochy. Vaša okresná funkcionárka brala na Zemplíne, Grovka Rožková, brala dotácie na betónové plochy. Za to myslím, že je už aj odsúdená. Obrovské kauzy v roku 2017-18, hovorím ešte raz, krachoval jeden celý operačný program na vedu a výskum. Doteraz vedci plačú a inovátori, pretože všetky peniaze vyleteli hore komínom. A kvôli vašej neschopnosti sme prišli o 150 miliónov eur. Tak ak toto má byť ten krízový manažment, tak ďakujem veľmi pekne. Teraz, čo sa týka toho pozatvárania. Nikto vás, pán Fico, nechce pozatvárať. Absolútne nie. Ale o vás a o vašich praktikách vypovedajú spolupracujúci obvinení. Vaši nominanti, vaši kamaráti, tých ľudí, ktorí ste na tie najvyššie posty dali. Je to pán napríklad pán Imrece, ktorý hovorí o tom, že ako plat mu dorovnával váš oligarcha, Brhel. Hovorí o tom, ako rozdával ako súdny posudok na IT systém. A to viem, pretože to sú veci, ktoré my čistíme v našom rezorte. Na IT systém bol 9 miliónov. A štát za vašej vlády a pána Pellegriniho ho kúpil za 54 miliónov. Samozrejme, že potom chodili a rozdávali v krabiciach od šampanského a v kozmetických taštičkách úplatky rôznym ľuďom, ktorí to umožnili. Čiže o vás a o tom, ako to tu fungovalo, hovoria samotní vaši nominanti a vaši kamaráti. Ďakujem, pani ministerka. Dajme priestor reakciu pána Fica, ale samozrejme poslali ste prezidentke otvorený list s tým, že teda chcete, aby zvolala stretnutie parlamentných lídrov na to, aby sa mohol termín volieb konať skôr. Ona vám ale odkázala, že s takými politickými lídrami už teda sa stretáva len tí, ktorí dodržiavajú elementárnu politickú kultúru. Dalo vám teda jasne najavo teda ten postoj voči vám a na druhej strane, ale nespravila už prezidentka ten prvý krok pred pár dňami, keď hovorila o legislatívnej smršti, o tom, že teda ak sa nezastaví tá legislatívna smrť v parlamente, že sa majú politickí lídri dohodnúť na skoršom termíne? Legislatívnu smršť nespôsobuje opozícia, ale spôsobujú to desiatky návrhov zákonov, ktoré prichádzajú s radou poslancov vládnej koalície, rozpadnuté vládnej koalície, pretože vláda nefunguje, tak využívajú poslancov na to, aby predkladali zákony, ktoré potom nejdú cez pripomienkové konania, ktoré sa schvaľujú v takom tempe, v akom sa schvaľujú a v takej kvalite, na akej sa schvaľujú. Nebudem komentovať pani Remišovú, pretože to sú väčšie rozprávky.
keď sa bavíme o korupcii, tak by som sa spýtal pani Remišovej. Tu sú dva svedkovia, ktorí hovoria o 100-tisícovom úplatku pre ministra Mikulca odvolaného. Takže neviem, pokiaľ si nevyriešite tento problém s pánom Mikulcom, o ktorom otvorene na nahrávke dvaja relevantní svedkovia hovoria, že zobral úplatok 100 000 eur, tak prosím vás, močte a nehovorte o iných veciach. Nahrávky, pokiaľ ktoré vyfalšujete, pokiaľ ide, jasné. Prosím, skúste mi neskákať do reči. Pokiaľ ide o tú voľbu, či to bude v júni, alebo to bude v septembri, a pani prezidentka. Pani prezidentka je naučená celý život iba na pochlebovanie. Ale pani prezidentka si musí uvedomiť, že vstúpila do politického ringu a za to, ako sa správa, je predmetom kritiky. Veď ak by ste boli bývali, poriadne vysielali napríklad pán redaktor zábery z toho mierového pochodu, ktorý bol v piatok v Bratislave, ale ste to totálne odignorovali v slovenskej televízii. To nie je pravda, pán Fico. No, zase, piatok sme vysielali o tom jednu reportáž plus jeden blog. Dobre, môžete si to pozrieť v archíve spravodajstva. Ja som to presne videl, čo ste tam povedali, takže to môžem zopakovať. Tak by ste videli, čo ľudia nosili v rukách, aké transparenty. To ruské zastavy, nie? Ja som tam videl predovšetkým rôzne podobizne pani prezidentky s rôznymi názvami. Jednoducho ľudia, veľká časť verejnosti nechce pani prezidentku, takže pani prezidentka nemôže byť taká vyplašená pod takým obrovským tlakom. Vstúpila do politiky a musí rátať s tým, že bude predmetom kritiky. Ale pán, no je smutné, pani prezidentka bola zvolená v priamej voľbe, získala veľkú podporu. Myslím si, že dopadne tak ako pán Kiska. Ale poďme k tej podstate veci. Pani prezidentka by sa nemusela stretnúť s opozičnými lídrami a s lídrami vládnych strán a vyriešiť problém, pokiaľ ide júnové voľby. Ale ona tvrdí, že sa s tým stretáva, okrem vás. S tým sa stretáva však jediná parlamentná opozičná strana. S Petrom Pellegrinim sa stretáva. Hlas nie je parlamentná opozičná strana, to by ste už mohli vedieť. Jediná opozičná parlamentná strana, ktorá má poslanecký klub v parlamente, je Smer sociálna demokracia. Ukážte mi ešte nejakú inú parlamentnú stranu. SAS, Richard Sulík, nie je opozícia. Ale opozícia, prosím vás, je taká opozícia ako pani Kolíková. Pani Kolíkovej brat zarába na televízii od rána do večera. Prečo ste nedali napríklad piatok? Dobre. Nechajte ma dokončiť. Pán Fico, už mi dávate... aký postup chcete zvoliť? To je dôležité. To ľudí zaujíma. Ale nechcem, aby to bol zase vážne nejaký taký politický meeting a samozrejme útoky na to členov sú, parlamentu, ktorí tu nie sú žiadne momentálne. Útoky. Keď ja nie som v relácii, tak vo všetkých reláciách o mne hovoríte. Ja to tu poviem jednoducho, prečo by som to nepovedal. Brat pani Kolíkovej podpísal so slovenskou televíziou na 240 dní zmluvu za 3,8 milióna eur na dodávky technológií cez spoločnosť Elektronika. Táto spoločnosť je spoločnosť, ktorej pôsobila pani Kolíková. Skúste si urobiť test Ficom, že by môj brat dostal zo slovenskou televíziou takúto pán obrovskú Fico, zmluvu. Pán vašich 100 len, nominantov takže ja je momentálne riešených s orgánmi činných v trestnom konaní, pán Fico. Ja hovorím o tom, že vaši nominanti hovoria o tom, čo sa dialo počas vašej vlády, pán Prečo Fico. Sa vám to nepáči, keď hovorím pravdu? Nie, že sa mi to nepáči, ale vyvažujte to. Povedzte aspoň aj to B. Poprosím vás, nechajte ma dokončiť. Pani Remišovej, do toho neskáčete ešte raz. Prečo pre Boha nemôžem povedať, že Slovenská televízia minulý týždeň podpísala za 3,8 milióna zmluvu s bratom pani Kolíkovej. Ale ste to už povedali, teraz ja vám v tom nebránim, aby ste to hovorili. To štvrtýkrát do toho skáčete. Lebo to už opakujete. A teraz keď sa dostaneme k tomu samotnému mítingu v piatok. Ja som bol v piatok na tom mítingu na námestí pred prezidentským palácom a potom som išiel úmyselne pozerať o 19. hodine správy slovenskej televízie. Viete, čo ste dali? Že pár stoviek ľudí sa stretlo a nikto nevie k čomu. A tam nebolo pár stoviek ľudí. Vy ste opäť urazili možno 10 000 ľudí, ktorí boli na tom mítingu mierovom, ktorí tam mali jasné vyhlásenia proti vojne. A bol to mierový míting, pán Fico? Pán redaktor, prečo nenecháte právo ľuďom na iný názor? Na ktorom sa vykrikuje rasia. A prečo by ľudia nemohli mať iný názor? Na ktorom sa hovorí, aby americká ambasáda alebo Američania išli domov? Prečo ľudia nemôžu mať iný názor? Veď preto sa štrngalo kľúčmi v novembri 1989, aby bol iný názor. Prečo chcete jednofarebný názor? Prečo chcete, aby na Slovensku boli iba mítingy, kde sa bude kričať iba Ukrajina a nech žijú Spojené štáty americké? Prečo nechcete, aby tu boli mítingy? My to nespochybňujeme, aby tie mítingy boli akékoľvek. Vy ste neinformovali piatok absolútne verejnosť o tom, pár sto ľudí sa stretlo, bolo tam 10 000 ľudí. A to je ten celý problém, ktorý tu je. Prvom sa čudujete, že sa na vás potom ľudia hnevajú. Ale k tomu termínu voleba, k tomu stretnutiu, lebo sme sa dostali niekde inde. Pani prezidentka, na toto som sa vás pýtal pôvodne. Pani prezidentka si našla zástupný dôvod, aby sa nemusela stretnúť, lebo ona nevie vysvetliť, prečo zmenila názor z 30. júna na 30. septembra a teraz hovorí z 30. septembra na 30. júna. Ona to nevie vysvetliť. Ale ona to x-krát vysvetlila, pán Fico. Nevysvetlila to nejako.
Ja som ho pozorne počúval aj u vás v sobotných dialogoch a nepovedala na to absolútne nič. Takže ja trvám... Povedz si, ako teda Smer bude postupovať najbližšie dni. Teda. No myslím si, že najrozumnejšie riešenie by bolo, keby bol zvolaný okrúhly stôl všetkých predsedov parlamentných strán, opakujem parlamentných strán, a títo musia rozhodnúť v parlamente, ako definitívne budeme konať. Znovu, termín 30. september je pre Slovensko najhorší, nie kvôli nám, pre nás je najlepší. 30. september pre opozíciu je najlepší. Ale pre Slovensko je najhorší z pohľadu zdražovania miest a znižovania života. Uzavrime, pán Fico, túto tému, poďme na ďalšiu. Uzemnené stíhačky MiG-29 čakajú na svoj osud. Vláda stále hľadá riešenie, ako ich postúpiť Ukrajine tak, aby to bolo v súlade s ústavou. Odvolaný kabinet disponuje obmedzenými právomocami v zásadných otázkach vnútornej a zahraničnej politiky. Budem rád, ak o takéto veci rozhodne Národná rada, je to úplne v poriadku, je to legitímne v zmysle ústavy. Dnes Národná rada, ani vláda Slovenskej republiky, ani prezidentka nemajú žiadnu právomoc podľa ústavy Slovenskej republiky, aby mohli rozhodnúť o posielaní zbraní na Ukrajinu. Poďme zmeniť ústavu, máme druhé čítanie na tejto nasledujúcej schôdzi a dajme možnosť hlavnej veliteľke ozbrojených síl, aby vyšla zo zákopu, aby rozhodla, či MIGy pôjdu alebo nepôjdu na Ukrajinu. Keď je to takto, že by sa rozšírili tie kompetencie pani prezidentky, že by mohla ona o tomto rozhodnúť, tak ja si myslím, že to je v poriadku. Pani ministerka, poverený minister spravodlivosti pán William Karas hovorí, že toto najčistejšie riešenie by bolo prijatím uznesenia v parlamente. Hovorí to aj premiér Heger a poverený minister obrany Jaroslav Naď. Súhlasíte s takýmto riešením? Ja proti tomu riešeniu nič nemám. Poverený minister obrany Jaro Naď už povedal, že o MIGoch sa bude rokovať v Národnej rade. Ale dovolte mi predtým ešte na ten dlhý monolog, ktorý tu pán Fico mal, kde veľa hovoril, nič nepovedal, ale predsa len meeting. Účasť premiéra, bývalého premiéra na meetingu, kde sa vykrikuje sláva Putinovi a sláva Rusku. Rusku, ktoré nás označilo za nepriateľský a satanský režim. Ja to pokladám za nevlastenecké a neslovenské. Čiže toľko k vašej účasti na meetingu. A to vôbec nie je o tom, že či máme rovnaký názor alebo rozličný názor. To je v zásade úplne jedno. Ešte k tým MIGom. Čiže je to v rukách poslancov, rozhodnú o tom poslanci Národnej rady, ale čo sa týka faktov, tak kto rozhodol o tom, že sa nebudú trénovať piloti na MIGy? No bolo to práve Smer. Kto rozhodol o nákupe amerických strojov za 2 miliardy eur? Bol to práve Smer a ich premiér pán Pellegrini. Čiže momentálne ruské stíhačky sú uzemnené, sú v hangároch, kde v podstate hrdzavejú. Slovensko musí vynakladať 10 000 eur na údržbu a najekonomickejšie riešenie je, aby sme ich v rámci nejakej kompenzačnej schémy poskytli Ukrajine tam, kde pomôžu ľuďom, aby sa bránili. Pomôžu ženám, deťom, pomôžu Ukrajincom, aby sa bránili. Ako vnímate ten návrh Igora Matoviča, že by sa mali posilniť kompetencie pani prezidentky a že tá by mala rozhodnúť o tom, či Ukrajiny pôjdu na Ukrajinu alebo nie? To už nechám na poslancov Národnej rady. V každom prípade tá diskusia o MIGoch, ja nevidím na tom nič škodlivé, aby v parlamente naozaj prebehla, aby tie argumenty, ktoré majú zaznieť, aby zazneli, aj keď žiadna iná krajina, sú 4 krajiny, ktoré darovali svoje stíhacie lietadla, ktoré darovali Ukrajine, nikdy sa z toho nerobil taký politický cirkus, ako sa robí práve na Slovensku. A hovorím, že je to v zásade, mali sme k tomu ináč aj bezpečnostnú radu, náčelník generálneho štábu jasne povedal, že darovanie MIGov, a hovorím, nebolo by to darovanie, ale dostali by sme za to 100 až 150 miliónov eur v rámci Európskeho mierového nástroja, v ničom nezníži našu obrannú schopnosť. V súčasnosti chránia naše nebo českí a poľskí spojenci. A hovorím, jediný záujem vás, pán Fico, k ruským MIGom je, keďže ich servisovala firma vášho priateľa Výboha, na ktorom zarábala ťažké milióny, je, aby MIGy tu hrdzaveli v hangároch a museli sme za ich údržbu ďakujem, platiť. Ďakujem, pani ministerka. Pán Fico, peniaze. Má rozhodnúť o MIGoch a o stíhačkách, či pôjdu na Ukrajinu parlament alebo prezidentka? Je taký vtip, pani Remišová, že nikdy si nedávajte polu Viagry, ale celú Viagru. A viete prečo? Viete, pán redaktor, chcem povedať, keď sa bavíme o MIGoch, tak sa bavíme aj o vojne. To, čo tu predvádzate spoločne a čo predvádza Slovenská televízia, je
typický prejav toho, ako potláčate slobodu prejavu a slobodu názoru. Tlačíte na Slovensku len jednu farbu, musí to byť len takto, musí to byť prozápadné a proamerické, nemôže to byť iné. Nechajte ľudí na pokoji. Nechajte ma dokončiť. Nechajte ľudí na pokoji. Ak má niekto iný názor na niečo, a najmä ak niekto chce mier, tak ho nenazývajte vojnovým štváčom, extrémistom alebo hoaxerom. Ja sa hlásim napríklad k mierovému plánu, ktorý predstavila Čína, lebo je racionálny. A keby sa všetky veľké krajiny správali ako Čína, dnes mohlo byť po vojne. Veľmi vítam to, že by prišla Ukrajina o nejaké územie. Vy pán Fico. Máte svoje závery. Nie, pán Fico, vy máte... hovoríte o miery, vy hovoríte o miery a ja verím, že si ho všetci želajú. Prečo nemôžem, a prečo ja nemôžem hovoriť o miery? Vyzývate na zastavenie dodávok zbraní, hovoríte ani náboj na Ukrajinu, ak by Západ hovorím prestal... o okamžitom prímeri, to je podstatný rozdiel. Dobre, ale ako ho chcete dosiahnuť? Okamžité prímere sa dá jednoducho dosiahnuť tak, že veľké krajiny ako je Čína, Spojené štáty, Ruská federácia si sadnú za jeden rokovací stôl a budú o týchto otázkach rokovať. Ale je taká vôľa, aby si sadli momentálne za jeden rokovací stôl, pán Fico? Ja si myslím, že vôľa bola v roku 2022, ale niekto Ukrajine prikázal, že od toho stola musí odísť. Ja napríklad veľmi vítam, že dnes je to už aj brazilský prezident Lula, ktorý hovoril s ukrajinským prezidentom a povedal mu, že nesúhlasí s dodávkami zbraní, ale že sa pridáva k tým krajinám, ktoré sa pokúsia o mierové riešenie na Ukrajine. Ja sa vrátim obľukom k tomu podstatnému. Nehaňte ľudí na Slovensko za to, že nie sú za vojnu. Ľudia sú aj za mier. Ak majú takýto názor, dobre, tak ich nechajte. Znamená to, pán Fico, proste haniť ľudí, že ak chcú skutočne tí ľudia mier, keď hovoria rasia? Pán redaktor, nechajte ľudí, máme demokraciu, veď alebo nemá. Veď vy ste povedali, že Rusko je agresor. Ak citujem z 24. februára vaše slova, použitie agresívnej vojenskej sily na dosiahnutie ruských cieľov považuje opozičná parlamentná strana Smer SD za hrubé porušenie medzinárodného práva. Ja za tým stojím. Tak ak ste na jednom námestí alebo pred ruským veľvyslanectvom s ľuďmi, ktorí kričia rasia. Ja som tam došiel preto, lebo podporujem mier a budem sa takýchto podujatí zúčastňovať kedykoľvek. Ani vy mi v tom nezabránite, ani keď o tom budete informovať a už pani Remišová mi v tom nezabráni vôbec. Mám jednoducho na túto otázku iný názor. A nechcete jednoducho vidieť realitu. Ešte som sa stále nedostal, kto hovoríte, k 29. A nechcete vidieť jednu realitu. A tá realita je, že toto je len vec, do ktorej sa zakomponovali Spojené štáty, Západ a ostatný svet to považuje za konflikt, do ktorého nechce nikto vstupovať. Veď si uvedomte, že tá Čína, India majú dohromady 3 miliardy obyvateľov a tieto krajiny majú to úplne iný názor, ako majú napríklad Spojené štáty. Zabudnite na to, že niekto dokáže vyhrať konvenčnú vojnu nad jadrovou veľmocou. A zabudnite na to, veď sa pozeráme na veci realisticky, že Rusko odíde z Krymu. A vy si myslíte, že Rusko len tak teraz odíde z Donbasu a z Luhanska, že to skončí? Musia rokovať. Prvá záruka musí byť bezpečnostná záruka pre Ukrajinu a bezpečnostná záruka pre Ruskú federáciu. Prvá záruka musí byť. Ukrajina nemôže ísť do NATO. 141 krajín OSN vyzvalo Rusko, aby stiahlo svoje vojska z územia Ukrajiny. Všetci sú za skončenie vojny. Len tá vojna musí nejako samozrejme byť, pokiaľ ide o mierové rokovania, ukončená minimálne v podobe zastavenia konfliktu. Môžem tým aj 29, lebo sa týka tohoto istého povedať niečo. Ale ak chcete mier, tak prečo nejdete žiadať mier pred ruskú ambasádu? Pane Bože, pán redaktor, ja som sa pravidelne stretávam oficiálne, keď je to možné, tak som aj s americkým veľvyslancom, aj s britským veľvyslancom, aj s ruským veľvyslancom. Všetkým hovorím to isté. Okamžite pristúpte k prímeriu, k zastaveniu akýchkoľvek vojenských operácií, sadnite si za stôl a poďte rokovať, pretože táto vojna môže trvať od 3 roky, zomrú ďalšie 100 tisíce ľudí a o 3 roky budeme tam, kde sa nachádzame aj teraz. Áno, poviete hneď, necháme prestať teraz reagovať, lebo ste dlhšie hovorili. Nech sa páči, pani Remišová. Čiže k tomu, čo ste hovorili, čiže čínsky mierový plán. Viete, čo je prvý bod čínskeho mierového plánu? Ja viem, že ste sedeli s čínskym veľvyslancom, ale či poznáte aj, čo je prvý bod čínskeho mierového plánu? Išiel som na rokovanie, pani Remišová, ako vy, ani som si neprečítal základný dokument, o ktorom som rokoval s čínskym veľvyslancom. Výborne, takže viete, výzva na dodržiavanie medzinárodného práva a teritoriálnej integrity všetkých krajín. No. To znamená, že pokiaľ sa Rusi zbalia si kufra a odídu z Ukrajiny, odovzdajú územia, pretože teritoriálna integrita je, že odovzdajú územia, ktoré okupujú, tak samozrejme, že hneď môže byť mier. Mier môže byť hneď aj zajtra. A všetci chceme mier, pán Fico, nehovorte, že tu nikto nechce mier. Všetci chceme mier. Všetci do jedného chceme mier.
ale je otázka, aký mier chceme. Chceme, aby Ukrajinci, neprerušujte ma, aby Ukrajinci si sami rozhodli o svojej svojbytnosti, aby oni sami si rozhodli o svojom osude a o svojom národe, tak ako my sme to robili počas Nežnej revolúcie. To vám síce nič nehovorí, ale počas revolúcie, Nežnej revolúcie, všetci sme bojovali za to, zatiaľ čo vy ste boli v komunistickej strane. Všetci sme bojovali za to, aby sme mohli rozhodnúť o svojom osude, aby sme mohli rozhodnúť o svojom národe a aby sme tu mali slobodu. A to je veľmi dôležité. Ešte ďalšie, k ďalším otázkam. Čiže mier. Keď vás počúvam v tom, čo hovoríte o mieri, ešte raz opakujem, všetci chceme mier. Tak vy ste ako tí, takí tí naivní politici, ktorí v 38. zradili Československo pri Mnichovskej zrade. Oni tiež kričali, chceme mier, chceme mier, chceme pokoj. Zradili Československo práve kvôli tomu, lebo si mysleli, že je mier. A nakoniec len poskytli Adolfovi Hitlerovi oveľa viac času, aby sa lepšie pripravil na vojnu, aby tu boli milióny mŕtvych a obrovské utrpenie. To sú presne takéto reči politikov, ktorí chodia po mítingoch, vypúšťajú plastové holubice mieru a majú plné ústa mieru. A teraz ešte druhá zásadná vec je, vy sa často hlásite k odkazu protifašistických bojovníkov, k SNP. A keby vás teraz počuli tí partizáni, ktorí tam bojovali, tak sa musia v hrobe obracať. Pretože oni tiež boli v slabej pozícii. Bojovali proti obrovskému nepriateľovi. Tu hovoríte o tom, ako je Rusko veľmoc. Aj oni bojovali proti veľmoci. Hovoríte ani náboj na Ukrajinu. No keby im vtedy nikto, spojenci, neboli dali zbranie, ktorými sa boli mohli brániť, vy by ste ich poslali, aby tam bojovali s holými rukami alebo s vidlami, tak nemajú žiadnu šancu na úspech. Jednoducho, o tom bola tá ich odvaha, že sa dokázali postaviť nepriateľovi. A áno, poskytovali im spojenci zbranie. A posledná vec, ani náboj na Ukrajinu. My väčšinu pomoci, ktorú dávame Ukrajine, tak im ju predávame. Napríklad hufnice Zuzana predávame Ukrajine. Ako je stricto? Vyrábajú sa na strednom Slovensku, dávajú našim ľuďom prácu. A zbranie, ešte ma nechajte, zbranie je normálny biznisový produkt, keď nepredáme my, predá niekto iný. Viete, kto toto povedal? Ja. Nejaký Robert Fico. Presne tak. No. V roku 2016. A vôbec vám vtedy nevadilo, že slovenské zbranie končia v rukách islamistických teroristov. Čo je ešte väčšie ohrozenie pre Slovensko ako čokoľvek iné. Teda vy ste politicky skúsený matador, vy musíte vedieť, že ak sa zastavia dodávky zbraní na Ukrajinu, znamená to prehru Ukrajiny. Teda či si želáte víťazstvo Ukrajiny a nemáme najprv jedno veto vybavím pani Remišovú. Ruska. Len dobrá výchova mi bráni reagovať na hlúposti, čo teraz porozprávala pani Remišová. Pán redaktor, ak dostane minútu, veľmi rád zopakujem postoj, ktorý stále a neustále presadzujem. Použitie vojenskej sily na Ukrajine zo strany Ruskej federácie bolo porušenie medzinárodného práva. Avšak musíme pripomenúť, že v roku 2014, keď bol Majdan na Ukrajine, tak bol to Trump. Teraz to povedal pár dňami, samozrejme Slovenská televízia neťukla o tom prejave Trumpa, že americká administratíva výrazne pomáhala pri Majdane v roku 2014 na Ukrajine. A boli to fašistické jednotky, ktoré zabíjali ruských občanov na Donbase a v Luhansku. Jednoducho táto vojna má nejaké príčiny. Netvrdím, že bolo správne. Opakujem, je to v rozpore s medzinárodným právom. Neboli tam zelení mužikovia, ktorí tam prišli zaberať územie? Zelení mužikovia v zelených uniformách. Prosím, pozrite si, čo sa dialo. Federácie. Čo sa dialo? Viete, ja chápem, že vy tu budete šíriť od rána do večera prozápadnú agendu a nenecháte ma dokončiť. To sú zábery OBZ. Pán Fico už dostal noty z Kremla, takže poďte. Jasné, samozrejme. Chcem veľmi jasne povedať, že táto vojna má nejaké príčiny a kto trošku sa vyzná v politike, tak si uvedomí, že dnes bojujúce strany sú v pozícii, že sú pripravené viesť tento konflikt možno 2 alebo 3 roky. Ďalšie zasielanie zbraní na Ukrajinu a je evidentné, že tie zbranie tam prichádzajú v obrovských rozsahoch. To bude znamenať len ďalšie pokračovanie v tejto vojne, eskalácia napätia bez nejakého výsledku. Vy si musíte postaviť, pán redaktor, inú otázku, že čo si myslíte, že tie sankcie voči tomu Rusku fungujú, no nefungujú. Vy si myslíte, že naozaj tá Ruská federácia môže v tejto situácii urobiť nejaké rozhodnutie, že sa vráti z Krymu naspäť na územie Ruskej federácie? To je jednoducho nemožné. Takže buďme realisti. Realistický plán treba postaviť na stôl a základom tohto realistického plánu je práve plán, ktorý postavila Čína. A znovu sa dostávame k podstate veci. Je neuveriteľné, že keď si pustím americkú televíziu a pozerám ju veľmi často, tak prejavy, ktoré mám ja tu teraz, sú úplne bežné.
Keby ste pustili v slovenskej televízii prejav Trumpa, ktorý povedal pred niekoľkými dňami pri príležitosti prvého výročia vojny na Ukrajine, tak by ste neverili tomu, čo tento človek, ktorý bude pravdepodobne nechať dokončiť. Donald Trump nie je oficiálny prezident USA momentálne. Je to, pre Boha, je to ex-prezident a bude znovu kandidovať a s vysokou pravdepodobnosťou vyhrá prezidentské voľby v Spojených štátoch. To znamená, že to sa akože neráta. Počkajte, to sa akože neráta, keď Trump povie, čo povedal teda o skorumpovanej administratíve. Hádam sa nebudeme baviť celú reláciu o Trumpovi. Takže ja nechcem len tým povedať, prosím vás, ale o Slovensku. Nie o americkom prezidentovi Trumpovi. Čiže dodám, nevytvárajte tú atmosféru stále, že musí byť iba jeden názor. Ale odpovedzte mi na tie MIG 29. Teda má o tom rozhodnúť parlament alebo prezidentka. Aby sme sa trošku posunuli. Nemáte žiadne argumenty. Ja len chcem zopakovať. Neberte ľuďom právo povedať iný názor. Ak máme demokraciu, tak ľudia budú hovoriť iný názor. Dobre. Áno, je tu veľká skupina ľudí, ktorá je proti vojne. Je tu veľká skupina ľudí, ktorá si žiada okamžitý mier. A ja patrím do tejto skupiny. Pán Bico, ak máme demokraciu, tak to musíte aj s veľvyslancami. Napríklad britský veľvyslanec na Slovensku tvrdí, že opakovane šírite dezinformácie o vojenskom konflikte, dodávkach západných zbraní na Ukrajinu, o spojeneckých štátoch, alebo o severoatlantickej aliancii. A čo mal povedať? Čo je, aká je dezinformácia? Napríklad v čom, že... Francúzsky veľvyslanec sa vyjadril obavy zo zahranično-politickej orientácie strany Smer. Celé stretnutie, pán redaktor, ktoré sme mali s týmito veľvyslancami, bolo len o zásielkach zbraní na Ukrajinu. Tam nepadlo jedno jediné slovo o zahranično-politickej orientácii Slovenska. MiG-29, keď sa teda môžeme už aj k tomu dostať. Poprvé chcem povedať, že opäť si vymýšľal pán Naď, tak ako pri S-300, keď povedal, že S-300 na Ukrajinu nepôjde a už tam bola. A teraz hovorí o nejakých štyroch krajinách, ale nikto nevie, ktoré krajiny sú. Toto je nejaká Kolombová žena zase. Len aby vytvoril nejakú atmosféru ohľadne MiG-29. My máme dva problémy, pokiaľ je o MiG-29. Prvý problém je, ale to nemôže mať pani Remišová všetky informácie, to je celkom normálne, že bola možnosť používať tieto lietadla do konca roku 2023. Táto vláda rozhodla, že tie lietadla sa nebudú z politických dôvodov používať, nie z dôvodov, ja neviem, manažérskych alebo finančných, lebo tá zmluva tzv. Abonentská... Áno, ale za mierových časov, kedy by mohli byť servisované ruskými dôstojníkmi na našich letiskách, tak pán, by to bolo v poriadku, pán Fico, pán redaktor, ale začal sa konflikt 24. februára. Vy si uvedomujete, o čom teraz hovoríte? Zase hovoríte, že z akékoľvek znalosti veci, pretože tieto lietadlá, MiG-29 boli upgradeované, teda boli povyšované do určitej úrovne. Ale ja sa vás pýtam, či to nebolo bezpečnostné riziko pre Slovenskú republiku, ak tu boli servismeni Ruskej federácie. Môžem dokončiť tú myšlienku. Tie lietadla boli upgradované, to znamená, že do týchto lietadiel bola namontovaná najmodernejšia avionika, technika NATO. Aby tie lietadla mohli byť súčasťou severoatlantickej máte s tým problém. Argumenty ministra Naďa. Ale veď ma nechajte dokončiť ešte raz. Ja opakujem, že tieto lietadlá boli tak prispôsobené a mali avioniku NATO. Bolo to schvaľované dokonca v Kongrese Spojených štátov amerických. Minister Naď hovoril, že dokázali lietať vo vzduchu 42 minút, pán Fico. A do tu ešte verí Naďovi, prosím vás. Potom všetko, čo Naď klamal... Naď je minister obrany. Pán Naď je predovšetkým odvolaný minister, ktorý klamal pri S-300. A pani Remišová je členka bezpečnostnej rady. Ale nemôže mať informácie o abonentskej zmluve, ešte rok to mohli používať. Ale pri MiG-29 máme dva vecné problémy. Aby som to dokončil, tú myšlienku. Prvý problém je, že my máme ako politická strana aj osobne problém v zásobovaní ďalšími zbraniami do tohto konfliktu, lebo to predĺžuje konflikt, utrpenie bez výsledku. Čiže želáte si prehru Ukrajiny a víťazstvo Ruska. Hovorím, že si želám okamžité prímerie. Nevkladajte mi do úst to, čo som nikdy nepovedal. Tie argumenty smerujú vlastne k tomu, že... Pán redaktor, prosím vás, ste politicky skúsený matador, vy viete, že keď nie je šanca si sadnúť za jeden stôl, môžete volať po miery. Pán redaktor. Vy ste redaktor verejnej... Nerozumiem vašim argumentom, pán Fico. To je celé. Ale vy tu nie ste na to, vy ste niečomu rozumeli, nerozumeli. Vy to a musíte rešpektovať. A vy ste tu preto, aby ste ich vysvetlili. Ja im stále nerozumiem. Pán redaktor, vy ste redaktorom verejnoprávnej televízie a nechcete dovoliť, aby to niekto povedal iný máte názor. Máte priestor na to, aby ste čiže to obhajili, ale stále... Nerozumiem. Nie je ten výsledok proste jednoducho... Prvý dôvod, pre ktorý nesúhlasíme so zásielaním zbraní, som už veľmi jasne povedal. Nemusíte rozumieť, musíte rešpektovať. Som už povedal. A potom je to druhý dôvod, a to je ústavnoprávny. Žiadna krajina zatiaľ nepotvrdila, že by poslala na Ukrajinu nejaké stíhačky. Naopak, veľké krajiny veľmi jasne hovoria, že sa obávajú až takéto eskalácie napätia. A potom máme ústavný problém. A to bol dôvod, pre ktorý sme dávali opakovane návrhy na Národnú radu, aby Národná rada povedala, že takáto právomoc neexistuje.
Nemôžeme balamutiť tú verejnosť a povedať, že Národná rada môže rozhodnúť a povedať, že stíhačky môžu ísť na Ukrajinu. Ale vy ste chceli prijať uznesenie v Národnej rade a zakázať vláde, aby ich tam poslala. Nie je to to isté? Nečítali ste absolútne to uznesenie. V tom uznesení bolo napísané, že vláda Slovenskej republiky ani parlament nemajú žiadnu ústavnú právomoc o tomto rozhodnúť. Veľmi vás prosím, si to prečítajte a dokončím ešte, ak dovolíte. Pokiaľ ide o tento ústavný problém, sami dobre viete, že vo vládnej koalícii na to veľký a rozdielný, je veľa rozdielných názorov. Sú poslanci, ktorí čítajú ústavu a ktorí dobre vedia, že Národná rada nemôže o tomto rozhodnúť. A vláda o tom nemôže rozhodnúť. Prosím, tam je návrh, s ktorým došiel pán Matovič, ktorý hovorí o zmene ústavy. Čiže ak to si, je cesta. Ak si vládna koalícia zmení ústavu a dá nejaké kompetencie prezidentka alebo neviem komu, tak to urobiť môže, hoci my s tým nesúhlasíme. Čiže nepodporíte to, lebo treba 90 hlasov, ako ste povedali. Samozrejme, takúto zmenu ústavy nepodporíme, ale v tomto okamihu platí, že nemáme na Slovensku žiadny orgán, ktorý by bol obdarený ústavnou právomocou rozhodnúť o akomkoľvek dodaní týchto stíhačiek, či to je darovanie, predaj na územie Ukrajiny. Aby sme to posunuli ďalej a my konečne ukončili. Ešte samozrejme, aby sme zobrali aj tie argumenty pána Fica a opozície, ktorá teda nechce, aby sa v podstate posielali zbrane ani MIGy na Ukrajinu, neeskalujeme tým, dajme tomu teda konflikt, tak ako to tvrdí opozícia, a nie je to bezpečnostné riziko pre Slovenskú republiku, ak počúvame v ruskej štátnej televízii o tom, že teda aj Slovensko môže byť cieľom ruských rakiet. No, o to väčší dôvod je, aby naša armáda bola silná, o to väčší dôvod je, aby sme úzko spolupracovali s našimi spojencami. Ale ak dovolíte, tak sa ešte vrátim k MIGom, lebo pán Fico tu má siahodlhý monológ na vyprávanie svojich bludov. Pokiaľ viem, pán Fico, tak minimálne 3 roky, ale myslím, že 5 rokov nie ste členom Bezpečnostnej rady, odkedy bola výmena premiéra a premiérom sa stal za Smer pán Pellegrini. Na Bezpečnostnej rade náčelník generálneho štábu povedal úplne jasne. MIGy momentálne sú len záťažou pre Slovensko, pretože hrdzavejú v hangároch a my za to musíme platiť 10 000 eur. Vedela by som tu rozprávať aj o tých vašich repasáciách MIGov, kto ich robil, za koľko ich robil a ako to celé vyzeralo a pre koho to bol biznis. Ale to tu nebudem rozprávať, pretože tragédia je aj vašej strany Smer, že vy si dokážete spraviť biznis zo všetkého. Robíte si biznis agrodotácií, agrodotácie na betónové plochy, robíte si biznis z eurofondov, robíte si biznis z emisí, zo všetkého, čo sa dá, ale najsmutnejšie na tom je, že si dokážete robiť biznis z obrany schopnosti Slovenska. Čiže to je tým MIGom. Samozrejme, ak sa Národná rada rozhodne, ako sa rozhodne, nech tá diskusia tam prebieha. Ešte posledná vec k mieru a k tomu, či pomáhať a ako pomáhať. Pretože to, čo vy tu hovoríte, je v podstate princíp, niekto ide po ulici, niekoho okolo idúceho napadne svalovec, začne ho kopať, začne na neho útočiť. A váš postoj je, že najlepšie mu pomôžete, keď mu vôbec nepomôžete, lebo tak tá agresia rýchlejšie skončí, takže vôbec mu netreba pomáhať a necháte ho tam na zemi. Čiže toto je váš postoj, ktorý je k vojne. Samozrejme, že našim národným záujmom Slovenska je, aby sa Ukrajina ubránila. Našim národným záujmom, pretože ak sa neubráni, tak následne ruské tanky budú na našich hraniciach a ich hlavne budú mieriť na Slovensko, čo je pre nás obrovský ekonomický a bezpečnostný problém. A našim cieľom je, aby Ukrajina bola normálnym, stabilným, bezpečným partnerom, obchodným partnerom. A to je náš záujem, pani ministerka, národný záujem Slovenska. Robí USA, Európska únia, Západ všetko preto, aby dostala samozrejme Vladimíra Putina a Vladimíra Zelenského k jednému stolu, aby začali rokovať? Keď si zoberete vývoj posledných týždňov alebo dní pred vojnou, tak všetci európski lídri, a pozor, neboli to Spojené štáty, ale boli to európski lídri, či už to bol Macron alebo Olaf Scholz, ktorí chodili do Moskvy, chodili ako na klavír. Sľubovali hory doly a snažili sa presvedčiť Putina, aby nezačínal túto agresiu. Čiže európski lídri robili všetko preto. Čo bolo pred tým konfliktom, ale čo robia teraz? Či sa snažia robiť všetko preto, aby tieto dve strany znepriateľné dostali k stolu a uzavreli mier? Európska únia robí všetko preto, ale jednoducho mier môže byť zajtra. Rusi si zbalia kufre, odídu a mier môže byť. Ešte krátka reakcia a ideme na ďalšiu tému. Tieto naivné reči, hovorím, že naivné reči, že nech je mier a nech sa Ukrajina vzdá svojho územia, nech nechá tak všetky okupované, však
A ja sa vás pýtam, len aby ste to vysvetlili, pretože naozaj tá spoločnosť je rozdelená aj v otázke tohto konfliktu. Aj Ukrajina má národ na svoje sebaurčenie, na to, aby sama rozhodla sama o sebe a sama rozhodla o svojom osude. Dobre, pán Fico, krátka reakcia, ideme ďalej. Na jednej strane v slovenských médiách čítame, ja neviem, či to je pravda, alebo to je lož, ako nie je armáda Ruskej federácie schopná poraziť nejakú dedinu tam niekde pri Bachmute. A pani Remišová tu hovorí o ruských dielach na hraniciach so Slovenskom, takže to nejako nejde dohromady, pretože je úplne evidentné, že sa tu vytvára nejaká atmosféra, ktorá nie je postavená na žiadnych objektívnych faktoroch. Tak to obrany schopnosti, niekoľko krátkych údajov. Po tom, čo sme darovali systém S-300, jediný funkčný systém protivzdušnej obrany, opakujem funkčný, pretože hneď na to, ako bol doručený na Ukrajinu, sa objavili mediálne správy, že tento systém dobre funguje a chráni vzdušný priestor Ukrajiny. Ale nebol zapojený, to musíte vzdať. Hlavne v roku 2016 strana Smer vo svojej obrannej stratégii a následne o 4 roky neskôr hovorila o tom, že S-300 je nefunkčný a treba ho odstaviť. Oni sami si to do obrannej stratégie napísali. Ešte raz. Čiže bolo by dobré, keby pán Fico, keby ste sa držali vašich vlastných dokumentov, páči, ktoré ste si nechali schváliť na vláde a môže si ich prečítať každý jeden občan. Tak nech sa páči. Ešte raz. Jediný funkčný systém bol darovaný, funguje dnes na Ukrajine. A namiesto toho mali prísť nejaké batérie Patriotov. Dobre viete, že americké batérie Patriotov sa sťahujú zo zemia Slovenska. A ja som túto otázku neustále kladol americkému veľvyslancovi. Dostaneme talianske systémy. No, pán redaktor, dostaneme ich kedy? Že je vzdušný priestor Slovenskej republiky chránený tak, ako keď bola S-300. Ja tvrdím, že nie, pretože máme iba nemecké... Premiér hovorí, že nikdy nebol lepšie nie, chránený nie, vzdušný priestor, má, ako má, je práve teraz. A čo má hovoriť? Čo má hovoriť? Keď sú tu minimálne 2-3 patrioty, prídu taliansky obranný vzdušný systém, mantisy nemecké. Boli 4 batérie. To asi zbytočne sa hádať s Robertom Ficom, ktorý nemá žiadne informácie. Neskáčte mi to reči, boli 4 batérie. Dve batérie, jedna batéria bola stiahnutá, druhá sa sťahuje. V tejto situácii nie sú tu žiadne talianske batérie ani zďaleka. Tá kontrola toho priestoru nie je taká, aká má byť. A pokiaľ ide o vzdušný priestor. Ak to nikomu nevadí, že suverénna krajina, ako je Slovensko, má kontrolovaný vzdušný priestor českými a poľskými lietadlami. A teraz sa k tomu ešte s radosťou hlásia aj Maďari. Napriek tomu, že sme mohli do konca roku 2023 využívať lietadla, ktoré máme. A potom mohla prísť dodávka F-16, ktorá takisto výrazne mešká. Ale to nie je vinou nás, to je vinou dodávateľa. Tiež je to na zamyslenie, čo sa vlastne v tejto krajine deje. Ale vzdušný systém aj iné štáty v Európe majú chránené spojencami, napríklad pobaltské krajiny, Island, Slovinsko. Slovensko malo svoju vlastnú letku a dobrovoľne sa vzdalo ochrany vzdušného priestoru. Áno, fungovalo z 11 stiaček 4 iba. Dobrovoľne sa vzdalo ochrany vzdušného priestoru týmito lietadlami, ktoré tam boli. Takže ak tu niekto hovorí, že Slovensko je dnes najlepšie chránené, ako kedy v histórii bolo, tak samozrejme... Ale prečo F-16 neprídu skôr, ako ste to dohodli? Prečo ste to neošetrili? Ale to je snáď problém dodávateľa slovenských robotníci. Áno, v zmluve ste to neošetrili, ako vláda Slovenskej republiky, že čo v prípade, keď budú meškať? Slovenskí robotníci nestoja v amerických firmách a tieto stíhačky tam nevyrábajú. Takže bol by som veľmi opatrený v akýchkoľvek optimistických vyjadreniach, v akom dobrom stave to Slovensko je. A na záver. Tu sa všetko, stále sa hovorí, že treba demilitarizovať a neviem, čo robiť. Ak sa niekto demilitarizoval, tak to je Slovensko. Ja by som chcel vidieť tie sklady muničné, čo tam zostalo. Čo všetko odišlo na Ukrajinu. Chcel by som vidieť súčasný stav slovenskej armády. 30 BVP-čiek schopných sme poslali na Ukrajinu a dostali sme jeden starý, hrdzavý nemecký tank. Žiadne iné tanky zatiaľ na Slovensko neprišli. A veľmi dobre to viete. A každý mesiac nám budú prichádzať ďalšie, no, pán dobre, Fico. Ešte ten, sa, ešte ten tank sa nabíja ručne, kým tie BVP-čka mali automatické nabíjanie. Prosím vás, veď už trošku rozmýšľajme nad tým, čo robíme. Slovensko je suverénna krajina. Musíme sa v otázkach zahraničnej politiky správať dôstojne. My nemôžeme súhlasiť s tým, dobre, že Európska únia... Keby sme boli my napadnutí a bol by takýto prístup, ako máte vy ostatných Slovensko krajín... Slovensko je členská krajina NATO. A v prípade NATO sa Slovensko automaticky musí viazať článok 5, NATO, ale že nás NATO my máme bude povinnosť. Chrániť. Keby bola napadnutá krajina Severoatlantické aliancie, Slovensko má zmluvnú povinnosť podľa článku 5 Ukrajinu chrániť nemôžeme, ale môžeme jej pomáhať. A však jej pomáhame, ako sa dá. Humanitárne by sme Ukrajine pretože pomáhali. Vedú spravodlivý boj, pán Fico. Viete, mne nehovorte, že kto má Ukrajine pomáhať. Ja som rozhodol o spätnom vchode plynu na Ukrajinu, keď Ukrajina by inak zamrzla. Ja veľmi dobre viem, ako sa Ukrajinci správali k nám. Keď sme my potrebovali plyn, tak nám nedali ani meter kubický, keď sa takto teda bavíme. To je pravda. Nejakej, no, som rád, že aspoň niečo uznáte. Pani Remišová, ešte reakcia, posúme sa ďalej. No, pán Fico,
tu rozpráva veci, ako keby naozaj Kreml mu každý deň posielal zvodky, že čo má povedať, to je prvá vec. Druhá vec, ťažko môžu migy lietať, keď ste zastavili školenie pilotov, lebo nemá kto na nich lietať, to je druhá vec. A tretia vec, Slovenská armáda je najdôveryhodnejšia inštitúcia v celej republike, keď pán generálny náčelník, náčelník generálneho štábu povie, že úroveň vyzbrojenia našich bezpečnostných zložiek armády je najlepšia v histórii Slovenska. Tak hádam, vy, pán poslanec opozičný, nebudete spochybňovať jeho slova. Pani Nišová, ďakujem. Posuneme sa ďalej. Niekoľko mesiacov pred voľbami sa často skloňuje spájanie politických subjektov na pravom či ľavom spektre. V niektorých prípadoch ale spolupráce končí ešte skôr, ako sa vôbec začali. Celý mesiac sme nevedeli získať dátum konania snemu. Vedenie Spolu, teraz ponovom premenovaná Modrá koalícia, nás za ten mesiac úplne paralizovalo. Som šokovaný a sklamaný, pretože sa to dozvedám teraz od vás, že má Mikuláš Dzurinda akoby výhrady k spôsobu príprave spoločného projektu a že z neho odchádza. Stretávame sa, čakajú nás ďalšie stretnutia. A podľa mňa to doriešime. Netreba z toho robiť nejakú tragédiu. Faktom je, že sa dávame dokopy. Existencia začala. Uprednosil podľa vás Miroslav Kolára, Eduarda Hegera a Jaroslava Naďa pred Mikulášom Dzurindom? Tak žiaľ, na príklade Modrej koalície je vidieť, že neexistujú instantné a rýchle riešenia a každá spolupráca musí byť založená v prvom rade na dôvere. Tak to od boku to vyzerá tak, že pán Dzurinda sa nechal dobehnúť. No a práve preto je dôležitá dôvera a sú dôležité spoločné hodnoty. Aj keď sa spájala pravica v boji proti Mečiarovi, tak to nebolo zo dňa na deň. Jednoducho tomu predchádzali dlhé rozhovory a naozaj tá spolupráca partnerov musí byť v prvom rade založená na dôvere. Mne to je osobne, mi je to ľúto, pretože to necháva takú pachuť v tom priestore, ale ja si myslím, že cieľ máme spoločný. Cieľ máme spoločný Juraj Šliga pred dvoma týždňami to v tomto štúdiu hovoril o tom, že teda je snaha spojiť celú pravicu. Teda hovoril aj o strane Za ľudí, alebo aspoň tak sme to chápali. Počuli sme samozrejme aj vyjadrenia pána Kolára, ktorý sa o vás istým spôsobom nelichotivo vyjadroval, aj o Igorovi Matovičovi. Teda aká je budúcnosť vôbec Za ľudí? Teda je pravda to, čo hovorí Juraj Šliga, alebo to, čo ste hovorili vy nedávno, že pôjdete sami do volieb? No, problémom takto, že keď chceme spájať pravicu, tak nemôže to vyzerať tak, že v podstate nikto nechce ísť s nikým a každý proti niekomu niečo má, čo je úplne absurdné. To je prvá základná vec a v tom aj lídri pravice musia si, povedal by som, že vstúpiť do svedomia. Druhá vec v tomto priestore je to, že cieľ máme spoločný a ten je, aby sa mafiánska minulosť nevrátila do vedenia štátu. Aby sme tu neriešili agrodotácie na betónové plochy. Aby sme tu neriešili predražené IT tendre. Aby sa nekradli stovky miliónov eur na obrovských zmluvách. Budete, pani Remišová, súčasťou projektu Eduarda Hegera, strana Za ľudí, áno alebo nie, povedzte to. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby Eduard Heger sa rozhodol, aby spravil prvý krok, pretože keď sa s ním ja teraz rozprávam, tak ja som predsednička strany Za ľudí a pán Heger je členom Oľano a podpredsedom Oľano a premiérom za Oľano. Čiže je potrebné, aby v tomto kontexte pán Heger spravil prvý krok, aby si našiel alebo vytvoril také politické zázemie, nastavil si hodnoty a potom sa môžeme rozprávať. Ale ten prvý krok nemôže za neho spraviť nikto iný. Ak spraví samozrejme to rozhodnutie premiér Heger, ktoré sa očakáva, ako bude vyzerať teda tá fúzia? Počkajme, kým ho urobí, akým spôsobom ho urobí a určite my sme otvorení, však pán Heger si myslím, že je veľmi konsenzuálny človek, nie je to politik konfliktu. Posledná otázka, zostane značka Za ľudí teda v politickom priestore a vo voľbách najbližších? My sme stabilná stredová strana, máme jasné hodnoty, máme členov, máme viac ako niektoré koaličné strany dokopy. A my sa nemusíme za nič hanbiť. My všetko, čo sme ľuďom pred voľbami slúbili, to sme aj splnili. My máme čistý štít, nemáme absolútne žiadne kauzy. A ľudia, teraz rozširujeme predsedníctvo, prichádzajú mladí ľudia, ktorí
ktorí presne vedia, čo v politike chcú. Ktorí chcú, aby tá politika naozaj bola o službe ľuďom a nie o tom, dobre, ale ako vyceciavať štát, ako to bolo teraz momentálne tak, pretože hneď to úvodné rokovanie, alebo tá prvá spolupráca, od ktorej sa možno očakávalo trochu viac, stroskotala. Ako vy vnímate návrat Mikuláša Dzurindu do politickej arény? Samozrejme, ten neúspešný návrat, pán Fico. Toto, keď človek počúva, tak... Bol to váš veľký super v minulosti. Nie, teraz reagujem na pani Remišovu, tak to je sama dokonalosť. To je neuveriteľné. A potom vidíme, že v rozpore so všetkými zákonmi minister kúpi vrtuľník za 13 miliónov eur. Potom súd rozhodne, že musí byť uzemnený, ako uzemnili MIGI. A nikto o tom nehovorí, akože klídek, pohoda, tabáček, nič sa nedieje. To sú veci, o ktorých sa nesmie hovoriť, lebo to je čistá, nádherná vládna koalícia. Zlí sú iba tí, čo boli do roku 2020. A povedzte niečo, čo máte proti mne, pán Fico, lebo stále hovoríte v jednom kuse o druhých. Keď chcete sa rozprávať s Matovičom, môžete ísť spokojne vo štvrtok do relácie s pánom Matovičom. Keď chcete hovoriť o pánovi Mikulcovi, sadnite si s pánom Mikulcom. Pán Fico, ale vy mi neodpovedáte na otázku, ktorú som vám dal. Preto máme už iba pár minút, preto prejdem na ďalšiu otázku. Peter Pellegrini v novom čase sa o vás vyjadril. Myslím si, že Robert Fico, hoci je vážený politik, už je to politik minulosti. Nemyslím si, že Robert Fico ešte môže Slovensku ponúknuť nejakú nádej a víziu pre 21. storočie. Ako vnímate toto jeho vyjadrenie? Iba to, že nechce sedieť v jednej vláde s Robertom Ficom, alebo že nechce ísť do vlády so Smerom ako celkom? Je mi ľúto, že Slovenská televízia prechádza do týchto tém, ktoré sú skôr takého buvarnejšieho charakteru. Myslíte si, že to ľudí nezaujíma? A je mi ľúto najmä preto, lebo tu sedí podpredsednička vlády, hoď teda v demisii odvolaná bez dôvery, nikto ju nechce a sedí tu opozičný predstaviteľ politickej strany, ktorá je v parlamente a skromne poviem, že aj trojnásobný premiér. A mrzí ma, že celá relácia ani pol slova o ľuďoch na Slovensku. Ani pol toto slova. Toto všetko sa týka ľudí na Slovensku, o čom sme sa rozprávali, pán Fico. Koho trápi konflikt Lengvarského s Hegerom? Koho to trápi? Koho na Slovensku pán trápia veci? Pán Fico, my nie sme na vašej tlačovej konferencii. Pôda RTVS nie je pôda, na ktorej si máte vy proste využiť priestor na odkaz vašich politických hesiel a vašim voličom. Dostali ste okruhy dopredu, pán Fico. Vedeli ste, o čom sa budeme rozprávať. Vidím, že sa samozrejme tomu nechcete venovať. A chcem sa venovať, ak dovolíte. Nech sa páči. Dokončím tú myšlienku. V každom prípade, ak si myslíte, že budete brať opozičnému politikovi v televízii slovo, vyslovujem veľkú ľútosť, že v tejto televíznej relácii sme sa nebavili ani slovo o tom, ako ľudia na Slovensku žijú, aká to je katastrofa a čo s nimi táto vláda dorobila. Dobre, ale to považujem to za... Obi dvoch vás zastavím, považujem to, ešte poslednú. Považujem to za veľký problém. A pokiaľ ide otázku, ktorú ste mi postavili, ja sa samozrejme k pravici vyjadrovať nebudem. Tak sa platí, že keď oponenti robia chybu, tak netreba ich pritom vyrušovať. Ja som sa usmieval pri pokuse vrátiť sa v prípade pána Dzurindu. On sa o to pokusil a dopadlo to, ako dopadlo, pretože on veľmi podcenil ľudí, s ktorými sa začal stretávať a hovoriť. Viete, Dzurinda, a budem veľmi objektívny, jeden skúsený, zdatný politik, ku ktorému som vždy prejavoval rešpekt. A on jednoducho podcenil, že s kým ide rokovať. To je celý problém, ktorý momentálne pán Dzurinda mal, pretože jednoducho nenarazil na ľudí, ktorí by dosahovali jeho úroveň z hľadiska politických skúseností. No pokiaľ ide o Smer, Slovenskú sociálnu demokraciu, tie naše ambície sú jasne pomaľované. My chceme robiť normálnu ľavicovú politiku. Chceme ísť do volieb samostatne, nebudeme vytvárať žiadne bloky. Čiže nepôjdete z SNS, ako si to žiada Andrej Danko a vyzýva vás na spoločnú koalíciu? Ja želám Slovenskej národnej strane, aby prekročila 5% hranicu. Zase na druhej strane viete, že my sa tiež budeme venovať pomerne výrazne národným otázkam, pokiaľ ide o Smer. A pokiaľ ide o nejaké vyjadrenia kohokoľvek na moju adresu alebo adresu kohokoľvek iného. Nezostavujme žiadne vlády, prosím, a nehovorme, kto s kým pôjde alebo nepôjde pred parlamentnými voľbami. O tom rozhodnú na konci dňa ľudia. Takže na záver, aby sme to stihli. Jeden odkaz, za ktorá môžem mať, ja chápem veľmi výrazne, tomu rozumiem, že Peter Pellegrini veľmi chce spolupracovať so Saskou a s progresívnym Slovenskom. To je jeho sen. Vnímate. Áno, to je jeho sen. My to v Smere rešpektujeme, ale tým súčasne hovoríme, že
potom nie je možné robiť, že zostaviť ľavicovú vládu. Iba jednu otázku o tom toho minulého týždňa a tej vašej tlačovky pred Slovenským rozhlasom. Tam ste sa vyhrážali generálnemu riaditeľovi RTVS Ľubovšimovi Machajovi, že mu teda pôjdete po krku. Určite sa to mysleli obrazne, ale nemajú o tieto slova politikov nejakú svoju váhu? Nož, politik môže používať expresívne výrazy a my si myslíme, že Slovenská televízia aj rozhlas stratili svoju verejnoprávnosť, takže máme právo žiadať hlavu pána riaditeľa Slovenskej televízie a Slovenského rozhlasu. Máte pocit, že nedostávate dostatok priestoru? Pán redaktor, ja si myslím, že médiá si robia robotu na Slovensku momentálne zle a potom sa čudujú, že sú predmetom kritiky verejnosti. Ja som uviedol príklad, ako ste neobjektívne informovali napríklad o tom mierovom pochode. Pán Fico. Môžem dodať, počkajte, dokončím. Ak to si už ale hovorili, médiá, pán Fico. Za posledné 3 roky ste boli v opäť minút 12 ako strana Smer 118 krát. Hlas tu bol 86 krát. Spolu ste to boli 224 krát, kedy ste mohli komunikovať sociálno-demokratické myšlienky. Najsilnejšia strana Olano, ktorá vyhrala voľby, tu bola 121 krát. Pán redaktor, my hovoríme o objektivite vysielania. A tá objektivita vysielania je daná tým, že dávate ľuďom jednu farbu a nedávate im široké Medianu spektrum. Povedal, že sme najobjektívnejšie spravodajstvo na spektrum informácií, ktoré na Slovensku a je to viackrát za sebou. Pokiaľ budú médiá nadávať ľuďom do dezolátov, pokiaľ pán ľudia Fico budú vidieť, ako sa manipulujú výsledky hlasovania, tak musíte vedieť, že to bude nebolo rád. Reagujte na to. Vy ste tiež istým, nech sa páči, posledná veta. My nebudeme šíriť politiku nenávisti a rozdelenia, ako to robí Smer, pretože to Slovensku nikdy nič dobré neprinieslo. Za celú reláciu, pán Fico, ste sa neboli schopní ospravedlniť pani Jančkárovej ako chlap. To je na tom smutné. A my ako strana za ľudí, budeme robiť to, čo robíme doteraz. Budeme sa venovať každodenným starostiam ľudí, budeme im pomáhať, budeme prinášať konštruktívne riešenia, budeme robiť bezkorupčnú politiku, tak, ako sme im to slúbili, lebo my pani naše sľuby plníme. Či ste sa nechceli ospravedlniť pani Jančkárovej za to, že jej po vašej tlačovej konferencii a po vašej komunikácii volali a písali a vyhrážali sa ľudia s takými vecami, že ju znásilnia, že ju mučia alebo budú mučiť a že ju fyzicky zlikvidujú ju aj deti. Len toto, či nechcete proste tú akciu, ktorú ste urobili, mala nejakú reakciu? Podmietám akúkoľvek zodpovednosť za to, že niekto sa vyhráža nikomu. Dobre, odmietam akékoľvek vyhrážanie sa, ale tak vy nevpustíte opozičného politika do relácie a potom z toho robíte takéto... Pán Fico, nepozvaného. Vy veľakrát odmietate s Igorom Matovičom. Robte si poriadne svoju robotu. Že ste boli súčasťou dnešnej relácie. Opäť minút 12. Pani poverená ministerka Veronika Remišová. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ľuďom na Slovensku prajem veľa pohody a nie nenávisť a rozdelenie. A predseda Smeru Robert Fico. Peknú nedeľu želám. Sme na konci, užite si ešte zvyšok 1. marcovej nedele. Dovidenia opäť o týždeň.